Ahojte priatelia! S radosťou vám predstavím novinku z kuchyne Hefu. Je to natierka, ktorú si zamilujete na prvé ochutnanie. Hľadáte rastlinnú natierku, ktorá nie je len chutná, ale aj skutočne výživná? Objavte Hefu natierku, novinku z konopného tofu, ktorá si získa vaše srdce aj chuťové poháriky. Hefu natierka je vyrobená z kvalitného konopného tofu, bez soje, bez laktózy, bez umelých prísad. Je bohatá na bielkoviny, omega-3 a omega-6 masné kyseliny, vitamíny, minerály, ktoré podporujú zdravie, srdca, mozgu aj imunitu. Hefu natierka vás prekvapí svojou jemnou krémovou konzistenciou, delikátnou chuťou a nádychom cesnaku. Je ideálna na pečivo, do sendvičov či ako zdravý dip. A najlepšie je pripravená okamžite na použitie. Hefu natierka je vhodná pre vegánov, vegetariánov, detí aj seniorov. Podporuje trávenie, posilňuje imunitu, dodáva telu energiu, ktorú cítiť s každou lyžičkou a doprajte si čistú silu prírody. Zloženie je úplne jednoduché, je tam konopné tofu z konopných semienok, kvalitné oleje, cesnak a štipka soli. Nič navyše, bez konzervantov a super je, že žiadne plasty. Natierka je v milom sklenenom poháriku, po otvorení stačí uložiť do chladničky a spotrebovať do 4 dní. Ochutnajte novú éru rastlinných natierok, objednajte si Hefu natierku ešte dnes www.hefu.sk. Zdravie, chuť a jednoduchosť v jednom kelímku. Majte krásny dníček, ahoj!